1 000 eur. Také sú rozdiely v platoch inžinierov aj magistrov. Analytici najnovšie porovnali vysoké školy podľa toho, koľko zarábajú ich absolventi. Zaujímať to môže najmä maturantov, ktorí si teraz posielajú prihlášky na ďalšie štúdium. Kompletné výsledky zverejní Ministerstvo školstva. Rozdiely sú obrovské. Kým napríklad absolventi informatiky si 4 roky po škole zarobia aj 2 000 eur, ľudia napríklad z pedagogických fakult si neprídu v priemere ani na 800. Najlepšie zarábajú absolventi fakult, ktoré sú orientované na informatiku a elektrotechniku. Títo študenti majú zároveň takmer 100% úspešnosť zamestnanosti v odbore, ktorý vyštudovali. Naopak výrazne menej si na výplatnej páske nájdu absolventi sociálnych a humanitných vied. Tých škôl, kde sa zarába najmenej, tak tam skôr vidíme vysoké školy mimo bratislavské, pomerne veľké síce, ale skôr s viacerými humanitnými a spoločenskovednými odbormi, samozrejme aj pedagogické. V najbližších dňoch sa má na webe objaviť portál s rebríčkami škôl. Vysvedčenie im vo veľkom prieskume vystavili aj absolventi. Až polovica z nich vraj nepracuje v tom odbore, ktorý vyštudovala. Každý piaty sa zas priznal, že diplom je mu na nič. Tisícky absolventov vysokých škôl končia každoročne na úradoch práce a hoci sa v mnohých odboroch dá len ťažko uplatniť, štát ich živí rovnako ako tie, ktoré produkujú špičkových ľudí. Tento štát neuživí 41 univerzít. To je bez debaty. Keby bol ja ministrom, tak polovica z nich nemá nárok na existenciu. Bohužiaľ, až 1/3 sú také, ktoré nezodpovedajú kvalitatívne tomu, čo by vysoká škola mala byť. Ale nehovoríme tu o žiadnej novinke. Škôl je priveľa a absolventov, ktorí sa vybranému odboru nebudú nikdy venovať, tiež. Minister školstva, rovnako ako všetci pred ním, sľúbil zmenu, aby kvantita škôl neprevyšovala ich kvalitu. Jednoducho nemá to zmysel, aby sme dávali financie tam, kde existuje extrémne vysoká neuplatnenosť na trhu práce. Tí, ktorí si vysokú školu vyberajú teraz, sa toho zrejme nedočkajú. Prihlášky musia poslať do konca februára. Zuzana Tyňová a Zuzana Fečová, televízia Markíza.